Tento víkend som opäť údil. Teraz prišla na rad krkovička a bravčový bôčik. Krkovičku som poriadne umýl a osušil papierovou útierkou. Z krkovičky som odrezal väčšie kúsky tuku. Jednotlivé kusy krkovičky som poriadne nasolil kuchynskou soľou. Platí zásada, že musíte použiť 20 g soli na kilo mesa. Bravčový bôčik som tiež poriadne umyl pod studenou vodou. Potom som bôčik poriadne osušil papierovou útierkou. Z bôčiku som odrezal pár odstávajúcich kúskov a nejakých pár kusov šliach, ktoré ostali na tom mese pri spracovaní. Aj bôčik som poriadne nasolil kuchynskou soľou a opäť platí zásada, že som použil 20 g soli na kilo mesa. Meso mám nasolené a teraz ho pôjdem zavákuovať. Najprv na jednom konci vákuovacej fólie si urobím zvar. Druhý otvorený koniec vákuovacej fólie som prehol na vonkajšiu stranu. Do takto vytvoreného vrecka som vložil nasolenú krkovičku. Do vrecka ku krkovičke som potom vložil poskladanú papierovú útierku, ktorá mi odsaje časť vody, ktorú už nasolená krkovička pomaly začala púšťať. Z vákuovacieho vrecka som potom odsal všetok vzduch. Vzduch bol odsatý a teraz musím zavariť druhý koniec vákuovacieho vrecka a skontrolovať kvalitu zvaru. Pre istotu som urobil ešte jeden zvar.
Rovnaký postup som urobil aj pri vákuovaní bravčového bôčiku. Takto zavákuované mäso odložím do chladničky na 3 týždne, kde ho nechám poriadne preležať, aby sa dobre presolilo. Budem ho každé 2 až 3 dni otáčať. Po 3 dňoch, keď som išiel mäso prvýkrát otočiť, som si všimol, že na vrecku, v ktorom som mal zavákuovanú krkovičku, mi povolil zvar a dovnútra sa mi dostal vzduch. Takže, mäso som vybral z vrecka, poriadne som ho opláchol, krkovičku som poriadne osušil papierovou utierkou, opäť som krkovičku nasolil a znova som ju zavákuoval do vákuovacieho vrecka. Teraz som voľný okraj vákuovacieho vrecka prehol na vonkajšiu stranu pre istotu dvakrát. Papierovou útierkou som poriadne očistil voľný koniec vákuovacieho vrecka a opäť som do vrecka vložil poskladaný kus papierovej útierky, aby mi odsala prípadnú šťavu, ktorú mi mäso pustilo. Z vrecka som odsal vzduch a zavaril som koniec vákuovacieho vrecka. Po 3 týždňoch som krkovičku vybral z chladničky a poriadne som ju opláchol pod vlažnou vodou. Potom som krkovičku osušil papierovou útierkou. Nakoniec som krkovičku napichol na údiace háky. Ten istý postup som urobil aj pri bravčovom bôčiku. Najprv som ho opláchol pod teplou vodou, poriadne som ho osušil papierovou útierkou
a napichol som ho na hák. Údiareň som rozohrial na 70 stupňov. Do rozohriatej údiarne som zavesil mäso a nechal som ho pri pootvorených dvierkach údiarne na povrchu trochu osušiť. Asi po pol hodine som rukou vyskúšal, či je povrch mäsa suchý. Do jedného kusa krkovičky som zapichol sondu teplomeru. Zapálil som štiepku v dimboxe a nastavil som si menší prietok dymu. Mám za sebou 4 hodiny údenia a idem skontrolovať, ako vyzerá mäso. Chytá už krásnu farbu a sonda teplomeru mi ukazuje, že uprostred tej krkovičky je nejakých 56 stupňov. Mäso nechávam údiť ešte ďalšie 4 hodiny. Po 8 hodinách je mäso krásne vyúdené a sonda v mese mi ukazuje teplotu 65 stupňov. Mäso som nechal ochladiť a už sa teším na prvú ochutnávku. Takže, ako prvé idem narezať trochu tej krkovičky. Na reze má krásnu farbu a je dokonca aj dosť šťavnatá. A teraz si idem odrezať kúsok z bôčiku. Na reze bôčik vyzerá tiež nádherne. Bôčik aj krkovičku sme spolu s priateľmi ochutnali a všetci sme sa zhodli, že je o mnoho lepšie mať takto doma vyúdené mäso, ako kupovať údené mäso zo supermarketu. Ak chcete vyskúšať svoje vlastné údené produkty, kľudne sa do toho dajte. Môžem vám to len odporúčať, aj keď som iba začiatočník v údení.